Čaute ľudia, tu je Mandy, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska to bude ukážka mojej elektroniky, ale tu ju mám vedľa seba. Nejdeme zbytočne obkecávať, dajme sa do prvého foťáku. Ako prvý tu mám foťák Sony DSC-H2. Je to 6 megapixelový foťák, 12x zoom, má to takto aj pekný blesk. Tento foťák používam doteraz, je to veľmi dobrý foťák. Aj sa mi docela páči, že není ako každý v tejto dobe čierny Nikon alebo Canon. Je to Sony verím, je to veľmi kvalitná značka a dlho už vyrába svoje produkty a není veľa reklamácií hneď po kúpe. Dobre, toto je teda môj prvý aj najväčší foťák, dajme sa na tie ostatné a menšie. Ako druhý tu mám maličký Panasonic foťák. Je to model DMCL-Z1, je 4 megapixelový, má iba 6x zoom, maličký blesk, tunak, ako môžete vidieť. Tento foťák som používal asi pred 2 rokmi. Áno, už 2 roky mám nový foťák. Nový už asi není. K tomuto foťaku nemám čo povedať. Bol by docela dobrý na natáčanie vlogov, lenže nemá vyklapaciu obrazovku, takže nevidím sám seba ako teraz, keď točím na iPod. Dobre, to je všetko k tomuto maličkému foťaku, dajme sa na ďalší. Ako ďalší a najmenší a posledný foťák tu mám tu mám maličkú kameru, akčnú kameru CGCam 4000, je to Full HD 30 fps. Mám k tomu aj kryt, ktorý je proti vode. Mám na to všelijaké nastavcie, takže keď pôjdeme niekam zjazdovať na bicykloch alebo na dovolenku do vody alebo na kúpalisko, tak to určite natočím. Dobre, toto je moja posledná kamera. Takže teraz sa dáme na takú elektroniku, ktorou ja používam a so ktorou som spokojný. Takže poďme na to. Ako prvé, tu mám smartwatch. Som veľmi spokojný, mám ich síce z Číny, stáli iba 15 €, ale na tú cenu, ten výkon a proste to, čo to dokáže, je veľmi dobré. Môžem na to normálne dávať si hociaké prúžky, mám tam ešte zelený a červený. Môžem cez to volať, môžem si tam dať SD kartu, pamäťovú kartu, pesničky sa cez to dajú púšťať, hocičo. Som veľmi spokojný s týmto produktom z Číny, na to, že z Číny, veľmi dobré. Som spokojný. Poďme na ďalší produkt. Ako ďalší tu mám tablet, je to Lenovo Yoga Tab 3, 16 GB pamäť, veľmi spokojný, bez zásekov, môžem odporúčiť, veľmi praktické s týmto stojančekom, že si to môžete položiť na stôl alebo zavesiť, veľmi dobré, aj pekne to vypadá elegantne, aj keď to je vystrčené vonku. Som spokojný, rád na ňom pozerám, hrám sa hry, paráda. Poďme na ďalší. Ako poslednú vec, tu mám tripod od firmy Braun. Je to výborný tripod, hrozne sa mi páči, nemám ho ešte dlho, má túto pohybujúcu sa hlavicu. Natáčal som s ním aj ten prvý vlog, je to úplne to isté ako Venušine guličky. Ak neviete, čo sú Venušine guličky, tak tu máte obrázok. Áno, to sú oni. Je to úplne to isté, iba to, že nemáte to v tých priamých sekvenciách, sa vám to nezobyhňa, ale môžete si to ohnúť hoci kde, ako chcete, hoci kde pripevniť k stĺpu. Veľmi dobrá vec. Ešte nemám moc dlho, ale som zatiaľ s ňou veľmi spokojný. Toto je aj posledná vec a týmto ukončím toto video. Ďakujem vám veľmi pekne za pozretie. Nezabudnite dať like, subscribe, nejaký pekný komentár. Nezabudnite mi napísať, čo by ste chceli, aké videjka.
či chcete niečo z gamingu už, alebo stále mám ešte ostať pri tom, že vám ukážem, aký mám počítač, alebo room tour, alebo house tour. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak nie, tak môžete dať aj dislike, ale do komentárov napíšte mi prosím, v čom, prečo ste mi ho dali. Lebo chcem sa zlepšovať a chcem mať kvalitnejšiu tvorbu. Dobre, to už bude naozaj odo mňa všetko na dneska. Lúči sa s vami Mandy. Užívajte život a